podvečer, vážení spoluobčania, milí rodáci a vzácni hostia. Dovoľte, aby som vás privítala tu v sále Kultúrneho domu pri príležitosti oslav 750. výročia prvej písomnej zmienky o obci Piteľová. Dnes by sme sa mali dozvedieť, ako to vlastne bolo pred 750 rokmi tu v tomto kraji, kde žili naši predkovia, ktorí nie a nie sa dohodnúť o názve svojej osady. Preto sme na našej internetovej stránke hejhejhej.hradlouPieca vyzvali historikov a etnológov, aby sa k tejto téme vyjadrili a zaujali už konečne stanovisko ku vzniku názvu našej obce. Na výzvu zareagoval historik docent Jaroslav Pupík, kandidát vied, ktorý vás v krátkosti oboznámi so svojím výskumom. Uvedie, ako podľa neho vznikol názov obce Piteľová. Prosím vás o vypnutie mobilných telefónov, aby sa nerušil priebeh prednášky. Ďakujem a prajem vám ničím nerušené počúvanie. Drahí Piteľovčania, nie vy mne, ale ja vám by som mal tlieskať za trpezlivosť, ktorú ste doteraz mali. Kým sa dozviete úžasnú správu, že som prišiel na to, ako vznikol názov vašej obce. Dlhoročným výskumom pri mojej práci som zistil, že na poradie, keď som dal do poradia predmety, ktoré sa našli pri vykopávkach, pri ťažení zeminy v časti obce Baniarka Kopec, pri výskume som došiel k tomu, že pospájaním začiatočných písmen týchto vecí som zostavil názov vašej obce. Prosím, ako prvé, tí veci sa nachádzajú tu, v tomto vedri. Ako prvé sa našiel pílnik. Píšem písmeno P. Ako druhé sa našla ihla. Píšem písmeno I. Aké I? Pekne. Ako tretí predmet v poradí sa našla tehla tutá. Píšem písmeno T. Tak to není T. Ďalšia vec. Elektróda. Bazická. Napísal som písmeno E. Ako ďalšie predmet sa našiel lečo. Prosím, ešte v záruke. Píšem písmeno L. Ako ďalšie písmeno sa našli okuliare do diaľky. Píšem písmeno O. O. Čo má počúvať toto? Ako ďalšie sa našlo toto vedro. Prosím, tu je droga. Píšem písmeno V. Ale toto je vedecky dokázané. Nevedecky.
zatiahnite konečne. No. Drahý Švajno! No, vážení občania, milí hostia, naozaj netušíme, že vyrábali túto vykopávku. Ale už sa naozaj nedalo počúvať, tak sme sa rozhodli, že napriek tomu, že nemáme žiadne dobové kostýmy, tak sa pokúsime zaimprovizovať a ukázať vám, ako to naozaj bolo s tým vznikom názvu našej obce. Hlboké lesy, plné hríbov a zveriny na vystráži, často lákali hradného pána zo Šašovského hradu, Štefana de Vange, na časté poľovačky. Tak to bolo aj v roku pána 1264. Pán si najal lovcov z blízkej osady svojho pánstva a usporiadal honosnú poľovačku. Bolo tiché ráno. Ani zajačiky na čistínke nič netušili a po výdatných raňajkách sa venovali oddychu. Pusti psov! Máme aj psov? Poďte s doklými. Utekaj pa! Straj! Väčší už nebudete mať. Netrafený! Daj pozor, či neučie mŕtvy. Poď! To je obúda. Ja už nevládzem, ja srdce prídu. Daj pozor, vypni si tú flintu, lebo... Vieš, že mi vystrelíš oko. Radný pán, je to váš prvý medveď ulovený v živote? Prvý. Prosím, pristúpte podľa neho. Posledným hryzom, polovníckým zálomkom si uctíme poslednú ulovenú zver. Ja sa musím oprieť aj ťažko. Týmto úderom vás pasujem mene svätého Huberta za lovca medvedej zvery s tým, že najskôr musíte zver chovať, chrániť a len potom sa jej polovníckým spôsobom zmocniť. Druhým úderom vám blahoželám k uloveniu vášho prvého medveďa. Tretím úderom vám pripomínam, aby ste za každej okolností zostali čestným polovníkom, statočným členom našej polovníckej rodiny a oddaným ochráncom našej krásnej prírody. Prajem vám ešte raz lovú zdar. Lovú zdar. Foto. Bože, to som zabudol. Vy ste, pane. Poprosím, poď, prosím ťa, hoď tam. Váči, on mám aspoň nejakú pamiatku z tejto šelmy. Tomu sa ponovom vraví selfie. Budeme na Facebooku? Ale blízko. Nie, to bol vtáp. To je vec. Dobre. Ja vám zoznám máte pasovací list. Hej, mladý, tú fotku potom dáš do Žiarska, ale na prednú stranu, nie dozadu Pola Maťoviča. No, a poďme pripiť. Konečne. Najlepšia fáza.
A potom nepoluj. Poháre! Hľadaj štamprlík. Hľadajte poháre. To nie. Poháre! To nemyslíš vážne. Kamaráde, hľadaj, lebo máš 30 palíc. To je správca viní. To je, píp. Chlapi, Ja za to môžem? a vy odkiaľ pochádzate? Z ktorej ste vy osady? Ale tu z týchto kopcov sú pri Hrone. A názov máte? Nie, ja nie som ani Máte toho. a R v obce? No tak nemáme názov, a R budeme mať, či čo? A Richtára máte? Už tak koho máme? Áno. A koho? Jana Cestáruje. Vládam. Starosta nám ešte nelieva. Neviem. On si ja na teba posvietil. Čo už? Richtár, dobrých lovcov máš. Na znak vďaky mojej dávam ti tento obraz. Pohár nemáš? Je na ňom kríž a dve lipky. Toto nech je erbom vašej dediny. Vysádzajte lipky okolo krížov, pretože lipky sú znakom Slovanov. A kríž ten je znakom lásky. Páči sa. Ďakujem. No, milo ste ma prekvapili s touto scénkou o historickom vzniku a názve našej obce, ako aj odovzdaním tohto erbu s podpismi našich účinkujúcich hercov. No ale keď som sa už dostal na tieto divadelné dosky dneska, chcem sa vám poďakovať, že ste po rokoch opäť obnovili to historické jadro, ktoré už zaniklo, nášho divadelníctva, a vznikla nová generácia nových divadelníkov. História divadelníctva našej obce mala vždy veľkú históriu a vy ste ju vlastne dneska oživili. Je to ináč aj takým krásnym vyvrcholením roka, v ktorom si pripomíname 750. výročie prvej písomnej zmienky našej obce. Dúfam, že toto nebude vaše posledné vystúpenie a že do roka a do dňa nás opäť prekvapíte nejakým krásnym divadelným predstavením. Ešte raz ďakujem. Pohári, hľadaj. To je... Nebudeme písať vaši. Budeme musieť. Chlapi, tak pite, lovci!
Piteľová. Vejdi a neuškoď. Kde si zohral tie poháre? S Klenkovci mi dali. A ty sú či? Ktorý sa to? Tamto. Presne. Pani. No poď hore. Ty čo máš takéto poháriky hore doma? A menzi blíž. Pocítime poltavské šklo. Utvorte koridor. Vážená pani, za to, že ste zachránili, alebo teda vaša rodina, že zachránila túto situáciu, dovolujeme si vám odovzdať takú živnostenský list, aby ste mohli prevádzkovať krčmu v tejto osade. Len sú to nielen povinnosti, sú to aj povinnosti nejaké. Čiže povoluje sa Beáte Sklenkovej. Ale šéfko, nie poriti, leci. Toto kedy videl. Povoluje sa Beáte Sklenkovej, rodenej Matuškovej, narodenej roku pána 1978. apríla. Aprílové dieťa, vidno. Aby v tejto krčme Piteľovskej mohla ponúkať pivko, vínko a iný trúnok telu a duši lahodiaci domácim aj hosťom dedinským. To schválilo dnešného dňa, to je z dňa Božieho narodenia, 25. decembra 2014, toto konzílium. Ochotnícky zbor piteľovských divadelníkov v koalícii s futbalistami, hasičmi, hasičkami a zaslúžilo odpočinkujúcimi občanmi s požehnaním obecných orgánov, priaznivcov piteľovčanov a rodákov. Ale sa prikazuje slušne sa k hosťom správať, ponúkané nápoje nepančovať, na drisku určenú zákonmi prelievať, podľa peňaženky hostia účtovať a pýtať, dobre v krčme kúriť, aby hostia nedostali reumu a inak sa o nich starať, ako im bude hrdlo alebo iná časť tela ráč. Bude treba, ak bude treba, aj domov dopraviť. To je to hlavné. Dané v Piteľovej 25. decembra 2014. In vino veritas, in pivo veritas. Nech sa ti ruky netrasú, aby si nevyliala. Aspoň prelejem. Tak je to napísané. No, na drisku lievať. No a ukáž, že vieš aj toto. Čo? Že vieš prekoprcovať. Samozrejme. Ruky sa jej trasú ako kolibríkovi. Bolo čo na zapýtať. Doniesla si kofovú pivo alebo niečo podobné? Myslivecka sa nezapíta. Na zdravie. Nech sa ti tie ruky netrasú. No, ďakujem. Dobre, ideme dole, hej. Už by si mohla odísť. Pokles pre našu pani krčmárku.
sále kultúrneho domu. Ďakujem vám, že ste si vybrali práve tento náš program z bohatej ponuky programov, ktoré sa konajú v našej obci v tejto chvíli. My sme si pre vás nacvičili a pripravili divadelnú hru od Ferka Urbánka Ustú všetci v jednom vreci. Ferko Urbánek sa narodil 31. júla 1858 vo Vsetíne. Zomrel 10. decembra 1934 v Bratislave a v tomto roku sme si pripomenuli 80. výročie jeho smrti. Bol jedným z najplodnejších slovenských dramatikov. Napísal viac ako 50 divadelných hier, ktoré sa dodnes hrávajú na ochotníckych javiskách. Jeho život bol spojený s Trnavou, kde dlhé roky pôsobil v spolku svätého Vojtecha. A o čo ide v tejto hre? O večný boj lásky k peniazom a čistej, úprimnej láske dvoch mladých ľudí, ktorá, keď sa jej trošičku pomôže aj malým klamstvom, prekoná všetky prekážky. Teraz prosím ticho. A o vašu pozornosť, aby sa naša Elenka nepichla pri vyšívaní do prsta, lebo má veľký bôľ a starosť. Nebanovala bych, aj kebych nemusela, kebych ťa, Šurajko, rada nevidela. Ale veď ja nebanujem, že tvoja nebudem, ale len banujem, ako ťa zabudnem. Joj! Nazdar, Elenka. Stanko, aká to odvážlivosť od teba, čo keby ťa tu môj otec našiel? Nestrachuj sa, dušička. Otec nie je doma. Videl som ho v meste. Pravdu máš. Spomínal, že musí zase raz svojich dlžníkov ponavštevovať. Utešené kvietky. Príjmi ich ku dňu tvojich milých narodenín. Ty hviezda môjho blaha. Svietni ich ďalej na dráhe žitia láskou úprimnou, aby som si mohol zaslúžiť teba. Bože, splň čím skôr vrelé túžby naše. Pán Boh, uslíš, Stanko, splnenie tvojich túžob je mojím želaním. Ale obávam sa, že niet na to nádeje. Prečo? Spomeň si na zlaté slova nášho básnika. Nie, neustúpi lásky sila lichotným sveta nádejám. Nie, čo by sa zem v priepas skryla, nezvráti svet lúbosti nám. Nie, nič mi zloba neškodila, keď teba drahá, teba mám. Utešené slova, no ťažký boj to bude môjho otca prehovoriť. Však ale raz aj tento boj prestať musí. Veď život takejto neistote je pre mňa neznesiteľným bremenom. Otec neprivolí. Mamička bude nám dobrou príblúvnicou. Verím tomu, že i otec sa dá odmekčiť. Nepoznáš ho. On je otrokom svojich peňazí, svojho bohatstva. Nič ostatné nemá preň ceny. No, nech je ako chce. Dnešný významný deň tvojich narodení urobím pamätným a požiadam o tvoju ruku. Počuť kroky. Zaiste sa už otec vrátil. S Bohom, Stanko môj, choď, nech ťa tu S nenájde. Bohom, ty kvietok srdca môjho. Netráp sa, všetko sa na dobre obráti. Ty len sama? Ostalo sa mi, že sa s kým si rozprávaš. Stanko tu bol pod oblokom. Predsa ma súd neklamal. Prišiel mi blahoželať a doniesol mi tieto kvietky. Kvietky, kvietky, vesní dietky, posolky nelásky. Pekne, že nezabudol na dnešný deň. Je driečný a poriadny šuhaj. Ach, Elenka moja, tak dobre zaopatrenú, videla by som ťa pri ňom. Ja tiež cítim, že nebola by som šťastná s iným. Ale otec, otec. No len nezúfaj. Čo sa vlečie, neutečie. Aj otec sa časom podá. Bože, daj, ale dnes budeme mať veľmi horúci deň, mamička moja. Prečo? Pretože Stanko chce s pomocou vašej prímluvy o moju ruku požiadať. Dnes? Áno, dnes. Že neistotu už dlhšie neznesie. Alebo musím byť jeho, alebo odíde za šíre more. Neplač, dieťa moje. Stanko má pravdu. Tak toto ostať nemôže. Už i pre zlý svet, ktorý všetko pozoruje a ľudia by ťa ľahko vzali vreč. Ale otec. Neboj sa, láska zdolá všetko. Ja pripravím otca, urobím všetko, čo sa dá spraviť, lebo škoda bolo by takému šťastiu nechať ukáznúť. Ty dobrá, láskavá mamička. Ignác! Ignác! To otec. Iste sa mu zle vodilo. Prichádza namrzený
vystrašený, badám to po hlase. Búrka sa blíži, Bože, buď nám milostivý. Neboj sa, dieťa moje, keď je najviac blesku, vtedy je najmenej tresku. Búrka prejde a nebo sa vyjasní. No len počkaj, ty starý hriešnik. Ti ja dám, teraz už viem, že si ty s nimi v tajnom spojení. Teraz už viem, že sú všetci v jednom vreci. Prevrátený svet na nič hodný. Človeka by mohlo z toho poraziť. A vy tu? No čo tak potichu? Iste ste ma ešte nečakali, čo? Preto ste predložili návštevu vášho vzácneho hostia. Prosím ťa, človeče, čo máš zase s nami? To, že si nedovolím za chrbtom píšťalky krútiť. Tresky, plesky, čože, sršňa si zhodol, že si taký rozkokošený? No veď ja vám dám sršňa, tebe i slečne dceruške, i tomu starému psovi. Chad vás páral. Ale počkajte, čak vy doskáčete. Prosím ťa, čo máš? Hovor zreteľnejšie, nerozumiem ťa. Lebo nechceš. Už si dosť stará, môžeš rozumieť. Ale možno skôr porozumie naša slečná dceruška, keď sa jej opýtam. Čo tu chcel ten na nič hodný abecedár? Otecko! Ticho, ani mu. Či som ti nezakázal, aby si sa s ním stretávala? No, chráň sa, že by som ho tu ešte raz stretol. Mamička, ja som nešťastná. Udiš sa, dieťa moje, veď otec sa udobrí. No áno, udobrím. Ale až vtedy, keď jej ten vyhľadovený linár prestane hlavu mútiť. Ona jak živ nebude jeho ženou, tak na čo sa má do nášho domu vláčiť a vtierať? Čo napríklad dnes tu mal za robotu? Dajže už raz spokoj a neubližuj úbohému dievčaťu. Ja som sa dnes ani z domu nehla a nikoho som nevidela. Ani u mného? Ani. A zda povieš, že tu nebol? Ja som ho nevidela. A ešte povieš, že si ho nevidela? No ani som ho nevidela. No však ja ťa presvedčím. Ignác, na to? Uvidíme, kto má pravdu. Počujte, hlásim. Už som tu. Ignác. Ignác, povedz, koho si to pred chvíľou púšťal cez záhradnú bránu? Ja? Cez záhradnú bránu? Hovor pravdu. Nemôžem. Čo nemôžeš pravdu povedať? Vy ste ťa dobre podplatili, čo? No bohužiaľ nie, ale pravda vraj vyšla z módy. Bravo, Nácko, bravo! Však ja ti dám, že vyšla z módy. Nepovedz, lebo ťa na mieste zaškrtím. Ja som veľmi šteklivý na keku. Otecko, puste ho! Nepustím, kým pravdu nepoviem. A ešte som ani testament nespravil. Veď ho ja spravím, ale paličkou po chrbte. Hovor teda, koho si púšťal cez záhradnú bránu? Ja... Už nevie, kam skonopí. Hovor teda. Čo mi roboty dalo, ani za mladý som ruky tak nenatiahol ako dneska na starosť. Čo to táraš? No, nie a nie ho vypratať. Tak som sa... Koho si vypratal? Nerozumiem tomu. No nie a nie ho von z tej záhrady dostať. Ale koho si už nevypratal, povedz už. Toho susedovi Capa, čo nám chcel rúže poštepiť. Vidíte, otecko? Vidíš, akým bláznom sa ty robíš. Hanbi sa, hanbi! 100 hrmených vám do kešene. Vy ste človeka nie len o zrak, ale aj rozum pripravili. Necitáň a povedz, koho si zo záhrady vypratával. No koho? No učiteľa umného, nie? Ale či naozaj? To len ak by bol Pán Boh s nami, a zle preč, v Capa prečarovaný. Netáraj hlúposti, vrať sa mi z očí, lebo ťa istým fakom naražej na stopne. To mňa by už bola chodá pešienka. Otecko, ešte sa hneváte? Hnevám. Ale sa hnevať nebudem, keď mi slúbiš, že u mne ho tak necháš a vydáš sa za Levického. To nikdy neurobím, otecko. Žiadajte odo mňa, čo len chcete. Vo všetkom vás poslúchnem. V tomto nemôžem. A prečo? Pretože Stánka celým srdcom milujem a jedine s ním môžem byť šťastná.
Ak násilne prekazíte sľub našej lásky, tým zničíte moje šťastie, tým zahubíte môj život. Jediné dieťa vaše padne v obeť chladnej smrti a posledným vzdychom jeho bude pozdrav milovanému Stánkovi. S Bohom, sokolík môj premilený, tam vraj budeme zase zídení. Úbohé dieťa, ukrutník, tyran. A čo sa obe na hlavu postavíte, z tej múky chleba jesť nebudete. Umri, jakži mojim zaťom nebude. Ako to však prekaziť? Aha, už to mám. Ignác! Ignác! Prosím. Ignác, tento lístok zanesieš učiteľovi umnému. Už je na čase, aby mi tých 1000 korún vrátil. Ja nečakám ani hodinu. Rozumieš? Rozumiem. Ale nerozumiem. Čomu nerozumieš? No, že by mal učiteľ umný dlh platiť. Veď tomu, keď slečnú Elenku za ženu dáme, ešte my budeme musieť doplácať. Veď ja doplatím i vyplatím. Len sa never. No, idem. Počkaj. Cestou sa stavu šustra Kopítka a u kupca Funtíka. Spýtaj sa ich, či dostali moje listy. To vykonám. Ale čo s tým pánom učiteľom spraví, netuším. On sa naposledy nahnevá, slečnu nechá tak, z veselia nič nebude a mne zostane z koláča diera. Ešte si tu. Idem. No veď aj ja pohnem. A či to mám tomu pánovi učiteľovi ozaj odozdať? Tu ránči do hrmených. Utekaj! Idem. Starý blázon. No zlosť mu ukázať nesmiem. On jediný vie a pozná všetky moje pochabé kúsky z mladosti. Keby ich moje žene vyzradil, mal by som súdny deň v dome. No, čo tu toľko ministruješ? Tam si ko dievča tíšiť. Plače ubožiatko, diev sa nepominie. Keď plače, nech plače. To neškodí. A plač je dievčaťu na krásu. Chúďa nevoľné. Čože? Chúďa nevoľné, ba decko neposlušné je to. A tomu všetkému si ty na vine. Ja? A čože ja? Nuž veru ty. Ja som chcel mať dievča doma pod vlastným dozorom. Ale ty? Chcela si z nej mať slečnu. Dámu. Dala si ju do akéhosi pánskeho ústavu, kde ju kadejakým pletkám naučili. Len tomu nie, čo by jej najpotrebnejšie bolo. Netáraj. Elena je tak dobre vychované dievča, že jej nejakú necnosť nemožno vytýkať. A neposlušnosť je azdacnosť? Elena nemôže ináč konať, lebo miluje umného celým srdcom a on celou dušou spláca jej lásku. Lári fári, za ktoré žiť nič nedá. Umný je veru statočný, poriadny a driečný šuhaj, ktorému by sme s radosťou mali dať naše dieťa. To je tvoj pohľad na vec, ale môj veru nie. Vám, ženám sa na mužských páči pekná tvár, napomádované vlasy, uhladené fúzy, sladké, lichotivé slova, za ktoré človek nič nedá. To sa rozumie, šaty robia človeka. My muži hľadíme na vec praktickejšie. Ja napríklad dám tomu prednosť, kom viem, že niečo má. A dievča pri ňom nebude hľadovať. No to ani ja nechcem. A pri umnom sa toho nemusíme obávať. On má svoj istý chlieb. Dnes, zajtra sa stane nad učiteľom a ak mu bude šťastie prijať, môže byť ešte aj škôldozorcom. Ty keby si hodnosti rozdávala, ty by si aj generálom spravila. No a prečo nie? I to by mu pristalo. Už sa lať topí. Skúsi po dobroty. Počuj, starký môj. Veď ty si nie taký zlý, akým sa robíš. Nebudeš taký ukrutný proti svojmu vlastnému dievčaťu. 200 a 300 je 500. Úroky 40, 540. Tak je. Už uznáva. Počuj, starký môj, naša Elenka má už dnes 20 rokov. Uža. No a čo iné patrí dievčatu v tomto veku ako vydaj? Pre mňa nech sa vydá. No to je už raz múdre slovo. Predsa som len zvíťazila. Veď som ja vedela, že nie si taký zlý, akým sa robíš. Budeš to radosti. Akej radosti? No keď sa tí mladí dopočujú, že konečne súhlasíš, musím to ubohej Elenke hneď povedať. A čo jej chceš povedať? No to, že do pol hodiny budeš šťastnou snúbenicou umného. Ale to sa nestane. Nie som ja jeho otcom. Čože? Veď si práve povedal, že sa môže vydať. Ale nie za umného, ale za Levického. To je
je už vydaj. Už neviem, človeče, čo sa s tebou robí. Či azda chceš si robiť blázna zo mňa, alebo sa tebe v hlave múči. Hovorím so zdravým rozumom. Umný, jakže mojim zaťom nebude. A mojim Levický i menej. No veď uvidíme. Kto z nás víťazí? A nehambíš sa, ty najbohatší mešťan, lakomiť sa na štrngot levického zlata a zapredať mu svoje vlastné dieťa, svoju vlastnú krv takému diablovi. Diablovi? Je to človek neohrabaný, ukrutný, kartár, pijan, horší od diabla, nehoden takého aniela, ako je naša Elenka. No, ale má majetok. A vieš ty, aké veci zlé sa verejne o ňom rozprávajú? Pletky, klebety. No nebudem sa s tebou hádať. Len toľko ti poviem, že i ja ako matka mám právo nad osudom svojho dieťaťa rozhodovať. A to vec, že Elena sa za Levického, ak živ, nevydá. Ak živ. Dobre teda. Za Levického jak živa, za umrého nikdy. Uvidíme, kto z nás víťazí. A hoci ste vy všetci v jednom vreci, mňa tá nedostanete. Prevrátený svet. Joj, také nešťastie, jaj! Čo je? Joj, zlé je! Čo je zlé? No už zlé je, a keď je raz zlé, tak je zlé. Ale už povedz, čo je zlé. Ale povedal by som, ale sa bojím, že nás oboch hodláku šlak trafí. Povieš už, alebo nepovieš? A už poviem. Pán učiteľ Umný už odišiel. A kam odišiel? Tá ďaleko, do Ameriky. Do Ameriky? Za tú veľkú barinu. Do Ameriky? Do Ameriky. Tam, za širokú vodu. Za veľké more. Tam moje peniažky za širokým morom. No to ja neprežijem. Ale či som nevravel, že nás oboch šlak trafí? Čo tu stojíš? Utekaj za ním, nech mi vráti peniaze. Nemôžem, načíš ma omína. Čo sa to tu robí? Ušiel s mojimi peniazmi. A kto ušiel za tým? Ten váš slávny mladý zať už je v pekle s mojimi peniazmi. Čo je s ním? Ušiel za ním. Za kým? Ale kde ušiel? Do Ameriky. Za široké more. Mamička, umrem ti. Elenka, spamätaj sa. Nech sa páči sadnúť. Ach, moje dieťa. Ach, moje peniaze. Vody, ona mi umiera. Vodu. Elenka, vody. To je voda. Elenka, ožini. Elenka. A Stanko? Žiješ mi, anielik môj. Čo sa tu so mnou robí? Bol to len sen? Áno, sen, len sen. A Stanko? Stanko, nuž ten vieš, no, čo jej len poviem, nuž ten... Ten práve ide k nám. Kto? Stanko? No, nech som dobrý. On je to tam, pod lipami. Skutočne, on je to pán Umný. On je to on, môj Stanko. Tak to teda nie je pravda, že odišiel do Ameriky. Nie, veď práve ide k nám. Ide mu bránku otvoriť. Svoj Ignác, počkaj, my sami ho ideme privítať. Poď, Elenka, čerstvý vzduch ti dobre urobí. Poďme, mamička, žiara krásnych jeho očí, vracia mi nádej do života. To nie je čudné, ako sa ten už mohol z Ameriky vrátiť. Toto nejde s kostolným poriadkom. A čo keby to bol len jeho duch? On mohol na mori zahynúť a slečne slúbil, že ju za ženu pojme a zrazu odišiel bez rozlúčenia. Už jeho duch isto nemá pokoja a musí chodiť po smrti. Ja som síce starý vyslúžilý vojak a nebojím sa ničoho, ale pred duchmi mám veľký strach. A nemáme ani kúska trojkráľovej kriedy v dome. Kto si klope? Len kúráž, kúra. Voľno! Tu no nikoho. A predsa som počúval. No, už len počkám príhodnú chvíľu. On rozpráva, ako keby bol živý.
Musím za istoty dopátrať. Takto to ísť ďalej nemôže. Ale ja nevydržím, ja predsa len musím skúsiť, či je oživý alebo nie. Jaj! Ale čo sa ti robí, Ignác? Ja sám neviem, ale... Čo ti je? Ja som sa nazdával, že pán učiteľ idú do Ameriky, spadli do mora a toto je len duch pána učiteľa. Toto je celé komédia. No nie je dosť na to, čo si svet poblázni, že som ušiel do Ameriky. No ešte roztrup, že som sa zatopil a že tu po smrti mátoží. Bože chráň, mám neslýchanú radosť, že ste nažive. Lebo naša dcer, slečinka by sa od žialu pominula. Čo hovoril starý pán? Alebo celý pomečený, pološialený. Ale nie preto, že vás stratil, ale že ste ušli aj s jeho peniazmi. Ty sa báť nemusíš, Kroboš. Práve mu ich nesiem. No ten bude rád. Od samej radosti vám aj dceru prislúbi. No, to si nemyslím. A prečo? Ja zasa myslím, že nie je príhodnejšieho okamihu v výhre ako teraz. Len by sa musel pán učiteľ mojej rady držať. Ale ozaj, Ignácko? Akože sa Ignác volám, ozaj. A dá sa to? Dá. Starý Ignác je veľký figliar a vie svojho pána nalep chytať. A na čo sa starý Ignác dá, to i vykoná. Už tak, teda pomáhaj, Ignácko. Spoľahnem sa na teba. No nedbám, ešte dnes bude ruka v rukavici, ale... Numero 1. Starý pán nesmie zvedieť, že ste doma. Numero 2. On musí žiť v presvedčení, že ste v Amerike. A numero 2. Vy musíte byť schovaní niekde na porúdzi, aby ste mu v príhodnom okamihu mohli dať peniaze. No a on od samej radosti, že prišiel k strateným peniazom, isto dá svoje zvolenie. Ten Ignác môže mať pravdu. Sprobujem. Už dobre, tak ja idem teraz do záhrady a počkám na príhodnú chvíľu. To je ďaleko. Kde teda? Niekde tu v izbe. Tu. A tu bude najlepšie. Počstvo? Tu bude najlepšie počkať príhodnú chvíľu. Ignác, ty bláznieš. To vonkoncom nie. Však aha, obrús siaha až po zem, tam vás nik nezbadá. Ale to je predsa neslušné, aby som ja v cudzom dome pod stôl riezol. Keďže mám slušnosť milšia, než oddanú sa hnezdom. No ale chytro, schovajte sa, chytro! Pre mňu vás aj zahyniem. A nezabúdajte, že ste v Amerike. Nech sa páči, poďte ďalej, pán Futík. Ale pán sused, vy mňa takto pevno držíte a niečo by ste mali o mňa strach, že vám do Ameriky ufujazdím. Prepáčte, to je môj zlozvyk. Ignác, podajte stoličku. Nech sa páči, sám. To sa zišli dvaja, to sú jeden na myši a druhý na potkan. Nech sa páči, sám. Ďakujem. Ale, a čo sa stalo? Nech sa páči, sadkať. Trošku som si mimo sadol, nerobte paniku. No a čo je s našim pánom učiteľom? Som počul, že ušiel do Ameriky. S mojimi peniazmi, ktoré som si tak ťažko nagarozdoval, tak krvopotne vymozol. Iba náš gltý starý hriešnik. Dobre ti tak. Verte mi, že mi je dosť bláznenia, keď si na toho školského abecedára pomyslím. Toto začína byť zaujímavé. To je zaiste mrzutá vec, ktorú vám nezávidím, ale zo srdca doprajem. Tak. To je potom učiteľ. Ako ten môže deti poriadku učiť, keď sám klame? Tak toto už nevydrží. O mňa sa bať nemusíte, ja si chcem svoj vyrovnať. Pekne, veľmi pekne od vás, pán Funtík. Vedel som, že ste vy poriadny a statočný človek. Váš dlh robí 200 korún. Na 2 roky úroky však vám len po 8, ako známemu počítam, robí 32 korún. Spolu 232 korún. Či je tak? Presne tak, dobre ste to im počítali. Ale však vy mi dlhujete 300 korún a jednoročné úroky. Však vám, ako dobrému priateľovi, tiež po 8 od 100 rátam. Robia
27 korún, spolu 327 korún. No, a tak mi ešte 95 korún doplatíte a sme vyrovnaní. Vy mne? Nie, lež vy mne. Ja vám. Či už s menkou alebo hotovými, nie je to úplne jedno. Ale tých 95 korún mi doplatíte. No tomuto nerozumiem. Ale možno, že vy šaliete, alebo mňa o rozum a majetok násilne pripraviť chcete. Ani o jedno, ani o druhej, tu ide o poriadok. Ale za čo ja vám tú sumu dlhujem? Rozpamätajte sa na naše mladé roky. Keby sme si nehovorili ako teraz, pán Funtík, pán Opatrný, ale týkali sme si. Áno, jedlo sa, pilo sa, spievalo sa, tancovalo, milovalo sa, na účet a na kapsu toho, kto niečo mal. A ja som sa vtedy dobre mal, aspoň lepšie ako vy, preto moja kapsa trpela. Ja, staré hriechy. Prežité účty, ktoré toľkými rokmi stratili platnosť. Kto mal, ten platil. Takže tento kto bol som vždy ja. Je pravda, že v tých starých dobrých časoch neboli zmenky v obehu a dušovným úpisom bola statočnosť. No ja napriek tomu mám tu v tomto starom notesi všetky položky vášho dlhu. Vašim vlastnoručným podpisom potvrdené. Nech sa páči. A pri každej položke im mala poznámka, na čo ste si peniaze požičali. Podľa týchto poznámok sa budete môcť najlepšie rozpamätať. Napríklad dar pre slečnu Filomenu Habárkovú. Ticho. Aby žena nepočula. Ona žije v tom sladkom povedomí, že je mojou prvou a jedinou láskou. Môžu zaplatiť, čo mi máte, ja odídem v pokoji a tajomstvá vaše umrú so mnou. A ako keby už aj iný nevedel. Na zdravie. Máte nádchu? Ja nie, a zdraví. No to im bolo treba. Vám sa kýchlo? Vám. Ja myslím, že vy ste kýchli. Kýchnuť som počul, ale nikoho nevidím. Neškrepte sa, pán Opatrný, kýchnutie samo o sebe ešte nie je nič neslušného. Ja viem, čo je slušnosť a čo je neslušnosť. Mňa poučať nemusíte. Ja sa od vás tiež učiť nemusím. Ba nazdávam sa, že neslušnosťou je zneužívať zhojovosť priateľa, toľké roky svoj dlh nezaplatiť a ešte upomínať. A to neveru jemným spôsobom, ako ste vy neurobili. Neurážajte, prosím, a chodte. Odídem, až zaplatíte. Tu máte svoju zmenku a sme vyrovnaní. Až doplatíte 95 korún. Ja nedám ani haliera a môžete si tu sedieť aj do súdneho dňa. To si rozmyslím. Alebo pojem pýtať od vašej pane. Ona bude aj z mäkšieho srdca. Ešte, že čo? To by tak chýbalo. Vy ste zlomyselný človek, pán Funtík. Lež nie Funtík, ale celý metrák zlosti máte v sebe. Knižku sem. A tu máte peniaze. Nech sa páči. Tak. Priatelia si buďme a dlhy si platíme. Moja úcta. Ďakujem. Nech ťa parom vezme. Ak to takto ďalej pôjde, vyjdem na žobrácku palicu. A začiatok tomu urobil ten šlabikár, to rektorské vrece. Má šťastie, že ušiel do Ameriky. Keby som ho zdrapil do rúk, vyžmýkal ako špongy u hrsti. Ďakujem pekne. Krásne výhľady do budúcnosti. Ale či by práve teraz nebola príhodná chvíľa? Je sám. Slobodno! Zase si parom vlečí. Dobrý deň. Aha, vítajte, pán Kopítko, vítajte. Dobrý deň, nech sa páči, sadkať. Ďakujem. Čo dobrého mi nesiete? Peniaze, aby sme vošli do poriadku. Pekne, veľmi pekne. Viem, že ste vy statočný človek. Ďakujem. Statočnosti veľa, ale peniazy málo. Tých nikdy nebolo dosť. Ale k veci. Tu je vaša zmenka na 100 korún. Na 2 roky úroky, však vám len po 8, ako známemu počítam, robí 16 korún. Spolu 116 korún, či je tak? Tak. Kdeže mám toho kokocúra? Nech sa páči. Vy ste ozaj statočný človek. Nie ako ten nadutý Funtík.
Alebo ten školský abecedár Bodajemu cigán zuby trhal. Žobrák na nič hodný. Ja sa tu na moju dušu zamyslím. Jedno je po poriadku, ale zase ja... Čo si dostajem na túto kartičku? Kartičku? Kartičku. Či už KKK, alebo ne KKK, ja nedám ani haniel. Po nič neďakujem. Vykonám, nech príde sama. A kto? Fabiana Klobučková, moja švagrina. S Bohom. Už je preč. No to by mi ešte chýbalo, aby mi tá stará harfa do domu prišla. A moja žena ju tu stretla. Pán Boh, snaliazný preč. Mne sa mi už ozaj chystá najkritickejší deň v mojom živote, v ktorom ozaj už vyjdem na všim 30. Zase je sám. No, ja už ho musím asi teraz osloviť. Joj, zle je! Na moje riešnu už nie je dobre, ale je zle a keď je raz len už je veľmi zle! A čo je zle? Ale už je tu! A kto? No kto iný, to strašidlo, no ona! Ktorá ona? Fabiana Klobučková. Tá mi do domu nesmie. Ignác, utiekaj! Zapri dvere a krič, že nie som doma! Neskoro už je preciení! Ignác, ratuj ma! Zem sa mi pod nohami tráči! Ona ma tu nesmie nájsť, lebo žena mi spraví peklo! Ale Pomáhaj, a pintovka, čerkalica, tvoja! Nedbám, len sa chytro kam si schovajte. Vyskočím vonok do záhra. Ešte, že čo? Pani i slečna sú v besedke, uvidia vás pri takom neobyčajnom telociku a nechápem, čo sa stalo. Stoj! Zaháňaš, ty grobian! Nedbám, sadnite si na stoličku a čakajte milú návštevu. Ale už je tu chytro, schovajte sa. Ignác, ale tam je kto si? A kto by tam jedol? Kapťa, pálite si hovno, ticho, či si nabudol časom? Trpezlivosť je krásna krov. Možná času ako hus. Do vás. Hej, už klop. Hej, však hádam a nepoznám, keď si bude myslíš, že idem spať. Počkaj. Búchaj. No, hádam, nepoznám, keď to bude, že? Vydrž. Teraz nebude. No! Aha, hen sedí ten starý hriešnik. To je strašidlo. Najprv začnem s dobrým. Dobrý deň prajem, služobkyňa. No, začína fajnovo. Musíme i ja ukázať, že viem, čo je tomu orec. Pekne vítam. Ráčte odpusti, že som taká smelá. Ale prosím, pekné dámy sú vždy mojím potešením. A s kým mám tu radosť? Tvári sa, že ma nepozná. Keď sa mi pán opatrný lepšie do očí pozrie, nie je možno, že by ma nespoznal.
neviem sa rozpamätať, kde som také krásne oči videl. Jedine u našej mačky. Až teraz badám, že to nie je Opatrný. Kde som to? V spoločnosti neznámeho muža. A to sama. A bez ochrany. A s kým mám tu radosť, hm? Kto sme a čo si žiadame, hm? Ja som Fabiana Klobučková, modistka. A hľadám pána Opatrného. No, to sa nemusíte báť. On je tu, v tejto izbe. Nerozumiem vám. Hádam ste vy nie. Matej Opatrný? Áno, Matej Opatrný. Matej Opatrný? Matej Opatrný. Ani sa vám prizrieť nemôžem. No a len si všetko na mne pozrite. Opatrného Čapica, Opatrného Župan, Opatrného Ťapka. A tu je list pre Opatrného. A či vie moja pekná holubička čítať? Moja pekná holubička povedal. A zda sa mu pozdávam. Je to veľmi milý a galantný pán. Kto vie, či ešte slobodný? Vážený pán Opatrný. Nola, či nemám pravdu? Ale sadla na lep. Už teraz rozumiem, musia byť teda dvaja Opatrní. Joj, iba koľko je Opatrných. Ale nie jeden je taký neopatrný, ako i ten, ktorého vyhľadáte. Ale ten sa však neponáša na vás. Vy ste taký statočný a milý pán. On je ledák, kto na nič hodný luhár a besitný bedár. To máte pravdu, slečna Širáčková, to máte pravdu. Je to luhár, skúpan, grobian človeka by z kože zodral a za halier nechá si koleno vrtať. Počkaj, veď ja dám, že ma tak zastávaš. Čím ďalej, tým lepšie. Tak je, tak. Ja síce nerada svoje panenské srdce komukoľvek odkrývam, ale vy, pane, radšite byť nadmieru láskaví. A preto, ak dovolíte... Ja som veľmi hamblivý. Nebojte sa, nie je to nič zlého. Ja vám chcem len povedať, čo mám s Matejom Opatrným. Veľké tajomstvo, ktoré ja už dávno poznám. Ale prosím, slečna Širáčiková. Klobučková, Fabiana Klobučková. Ale klobúčik či širák, oboje je to na hlavu, to je jedno. Nuž veď hej, ja vám chcem len povedať, čo moje panenské srdce pretrpelo pre toho na nič hodného Opatrného, ktorého som tu hľadala. Ale nenašla. A možno, že by som vo vašom statočnom srdci našla akúsi ozvenu polutovania. Pani Širáčiková či Klobúčiková, moje panenské srdce je mäkké ako žabia perinka a ak sa vy rozplačete, no rozklábim sa aj ja. A to mám slzy poutiera. To nás smutný uteší. Vy radšite byť slobodný. Ako vták. A táto šťastná náhoda. Ja som tiež slobodná. To verím, kto by takého hlastroča za ženu pojal. Čo sa smejete? Že sme akoby z jednej gardy. Ale vy ste kujon. Netreba však zabudnúť, že vám chcem povedať jedno tajomstvo. Tak, nech sa páči sadnúť. Ďakujem. Len pár slov od srdca k srdcu. No tož, čo by ju mal vyhnať, ešte ju usadí, keby tak žena prišla. No to ešte začne kurizovať a na mňa zabudú. Celá vec sa má takto. Matej Opatrný mi svete sľuboval, a to pred svedkami, že si ma za ženu vezme. Ale... Nedivte sa. Vtedy som bola mladá a pekná. Tomu neverím. Veď som sa mohla aj dobre vydať. Pýtal ma pán Osúšek. No, a tomu som dala košom kvôli Opatrnému. Ten mi moje šťastie zhodol. Tomu nerozumiem. No to... Vári, tu nie sme sami? Ale to vonku nejaký žobrák. Čuž! Nezdúvaj sa! Ale nech sa páči sadnúť. To sa vlieklo vyše roko asi, musím Opatrný. Už boli deň sobáša stanovený a už nám boli aj ohlášky vyšli, už bolo všetko i na veselie nachystané.
popísané. No a ja chudobná osoba s chystaným výstrojom. Po celej svadbe mala som ohromné výdavky. Aké ma ten falošník zanechal a za ženu nepojal. Mala som z toho náramnú škodu. No, to verím, lebo keď dievča o milého, ktorého horko ťažko dolapilo, príde, no vtedy má najväčšiu škodu. A potom som žalovala. To ste múdro urobili. Ale nič nevyžalovala. Prečo? Lebo opatrný bol ešte len študentom. A študentská láska na zajačom chvoste. To máte pravdu. So študentom ani čert v kartách nevyhral. Ja som ho predsa len prinútila, aby sa so mnou pokonal a na už spomínanú škodu vystavil mi úpis na 1000 korún. Na 1000 korún! 1000? No, Gabe. Vám sa kýchlo. Môže uchovať, vám sa predsa kýchlo. Vary, tu predsa nie sme sa. Ale buďte beztramskí, to vonku isto chasa svoje fígle tvára. Hej, vy na nič hodní lagani, budete už ticho pod tým stolom. Ale nech sa páči sám. No, a ja som toľké roky trpezlivo čakala a až dnes som prostredníctvom svojho švagra Kopítka už spomínanú sumu pýtala. A opatrný nechcel nič počuť a môjho švagra takmer von vyhodil. No a čo som mal iného robiť však? Ja som o ničom nevedel. A Vary bol môj švagor s tým lístkom u vás? No, tu bol. V tejto izbe. Teraz už rozumiem. On nebol vlastne za tým opatrným, ktorého sa to týka. Ale ani ten by vám nič nedal. Nič nedal a to už prečo? No lebo sám nič nemá. Ten je rád, že môže v teplej izbe pod stolom sedieť. Počkaj, Lotor. A čo ja mám hriešna s týmto dlžným úpisom robiť? Hodiť do pece, alebo roztrhať. Na nič iné to nie je súce. Už dobre, poslúchnem vás. Ale keď sa ja raz s tým opatrným zídem, tak ho takto roztrhám na tento papier. Múdro, a začnite od ušu, tam je človek najslabší. A ja mu jeho oči vyškriabem. Len tichšie. Moja žena je nesmierne žiarlivá, tá by nám isto oči vyškriabala. Vaša žena? No a dcera tá je zvedavá, začuje vás, dobehne a hneď je tu. A vaša dcéra? Veď ste pred chvíľou povedal, že ste slobodní. To som zase zapastrelil, no nič to. No veď, keď som sám, tak som slobodný ako vták. No, a on je už manželom a otcom. No, nemám tu čo robiť. Ráčte odpustiť, že som vás obťažovala s Bohom. Sluha ponížený, slečna Širáčková, či Klobučková, bola mi nesmierne potepený. To sa mi podarilo. Ani sliepke vajce. No, je to zase vidno. Musím vrátiť to granžovú kokosu. Už je dobre. Aj sú mi malé. No nech sa páči, už je nebo jasné, povetrie čisté, vtáčiky spievajú, úpis na 100 kusov roztrhaný, ona je preč a pintovka Terkelice dožaduje sa svojho práva. Vaníka! Či nespíte? No, tu je príhodná chvíľa. Ponížene pekne sa porúčam a prajem príjemnú zábavu. Veď som ja vedel, že je tam ktosi. A to bol ten prekliaty abecedár. Čo mu len poviem? Takouto oni som ešte nikdy nebol. Chutí by som ho mal pod gádor chytiť a von vyšmariť. Ale nesmiem. Počul všetko a mohol by mi už len zaškvariť. Dar moje, ja som na vine. Preto ja sa musím ospravedliť. No ako? Bez očivec, odre sa do domu, aby tajnosti vysliedil. A zdravie. Ďakujem. A vy tu? A čo tu chcete? Koho hľadáte? Vás, pane.
A prečo? Pre istotu. A pod stolom? Prepáčte, to je dielo Ignáca. A mne povedal, že ste odišiel do Ameriky. To bol len nemiestný žart môjho bývalého domovníka. Ja som sa len presťahoval do nového domu na dolnom konci mesta. A keďže pred tým domom je veľká barina, už zlomyselné tetky nazvali ho Amerikou. A čo ste ma hľadali? Nesiem vám svoj dlh. Úctive ďakujú za láskavú zhovievavosť. Vy nesiete peniaze? Áno, to je pekné, to je pekné. Nech sa páči, satkať. Keď ja už budem mať tvoje peniaze, potom ťa naučím také lekcie, že viacej do domu neprídeš. Je prívetivý, keď počujú peniaze. Prosím, prosím. Blahorodý pane, a rád ste na chvíľu odpustiť smelosť, ale chcel by som vás požiadať o malú radu. Veď ja ti poradím. A diali od času najbližšie. Čože? Aj keď mám pravdu povedať, na žiadne hlúposti času nemám. Ale prestaňte, veď to je vážna vec. Môj dobrý ujček, Ján Trnovský, veľkostatkár z Trnového, umrel a mňa testamentárne urobil univerzálnym dedičom. Vás? Áno, mňa. A tu je to úradne doručené. To je pekné, gratulujem. Veľmi úprimne gratulujem. Nech sa páči satkať pánumi, veď vy ste bol vždy u nás veľmi milým a neobyčajne rád videným hosťom u nás. Nech sa páči satkať. Teraz však nastáva mi nová starosť. A to, či ísť ďalej na učiteľskej dráhe, alebo či ísť do Trnového gazdovať. Rozumie, že do Trnového? Pekný kaštiel, utešené záhrady, lesy, lúky, tvoria malý zemský raj. No, lenže i v tom malom zemskom raji by mi bolo smutno a otupno samému. A preto vás chcem požiadať o ruku slečny Elenky. Ale áno, pravda, že áno. Veď keď sme vám ju chceli dať ako chudobnému učiteľovi, akože by sme vám ju odopreli ako veľkostatkárovi. Len o jedno vás prosím. Áno. To, čo sme tu videli a zažili. To ostane navždy pochované v hrobe zabudnutia. Bravo, bravo. Ale kdeže sú tie naše sukne? Elenka, Evuška. Čo je, otecko? Čo sa stalo? Ach, pánovne, vítajte u nás. Ručičky boskávam. Pán Umný nás milo prekvapil a požiadal o ruku našej milej Elenky. Elenka, viem, že si ty rozumné dievča a poznáš zákon prírody, že ako dievča sa musíš vydať. A preto ako by som sa ťa bol opýtal, zasnúbil som ťa tu pánu Umnému. Elenka! Poďte sem, svokra. Tu sa skôr namlelo, ako nasypali. Prevrátený svet. No ale už sú všetci v jednom vreci.